Vážené dámy, vážení páni, milí spoluobčania. Posledné týždne vývoja na našej politickej scéne vnímam so znepokojením. Nie kvôli konkrétnym rozhodnutiam niektorých politikov, pretože tie podľa môjho názoru neprekračujú štandardný rámec politického diania, ale predovšetkým kvôli opätovnému nárastu mimoriadne nevraživej atmosféry, radikálnemu slovníku politických lídrov a otvorenej nenávisti na sociálnych sieťach. Vrátili sme sa do obdobia pred atentátom na predsedu vlády a ako by sme ho úplne vymazali z našej pamäti. Žiadna sebareflexia, žiadne zmierenie a do koša hodené všetky predsavzatia o tom, ako zmeníme svoje správanie a spôsoby, aby sa situácia na Slovensku konečne upokojila. Namiesto kultivovanej diskusie v parlamente vidíme opäť ľudí v uliciach. Namiesto rešpektu k výsledkom volieb, ktorý mimochodom stále potvrdzujú aj prieskumy verejnej mienky, počúvame reči pomaly o potrebe revolúcie na záchranu demokracie. Namiesto rešpektovania pravidiel a ústavných právomocí všetkých príslušných orgánov tohto štátu sme svedkami pokusov o deštrukciu republiky, obchádzanie demokratických parlamentných mechanizmov a spravodlivosť si chcú niektorí politici opäť vydobiť na námestiach. Vidím, čo vyvolalo rozhodnutie ministerky kultúry vymeniť dvoch manažérov na čele štátnych inštitúcií, za ktoré ona sama nesie priamu zodpovednosť. A súhlasím, že pri odvolávaní sú dôležité aj spôsoby a argumentácia, ktorá má zodpovedať úrovni 21. storočia. Ale zároveň podotýkam, že takýchto zmien sa nielen v tomto, ale vo všetkých iných rezortoch udialo v slovenskej histórii neúrekom. A dokonca sám riaditeľ Slovenského národného divadla bol odvolaný z funkcie aj za minulej vlády vtedajšou ministerkou kultúry z OĽaNO a nevzbudilo to vôbec žiaden rozruch. Plne rešpektujem právo hercov a iných umelcov verejne vyjadrovať svoj názor na politiku. Ale nech mi je dovolené podotknúť, že oni sú rovnakými občanmi Slovenskej republiky ako všetci iní, s rovnakými právami i povinnosťami. A teda ich názor nemôže byť dôležitejší ako názor živnostníka z Oravy alebo dôchodkyne zo Sniny, len preto, lebo majú svoj priestor na televíznej obrazovke. Pozorne vnímam aj kritiku ministra spravodlivosti a považujem za najdôležitejšie zdôrazniť, tak ako som to už urobil, že o vine a treste môžu v demokratickom a právnom štáte rozhodovať výlučne súdy, nie politici, ale ani ľudia na námestiach. A preto verím, že najvyšší súd v tejto veci rozhodne čo najskôr. Ako hlava štátu plne rešpektujem právo ľudí zhromažďovať sa i právo opozície zvolávať ľudí do ulic. Nikdy nebudem dehonestovať ľudí za ich názor a nazývať protestujúcich opicami či psychopatmi, ako sme toho boli svedkami v minulosti. Zároveň však platí, že podľa názoru samotných ľudí práve opozičné protesty výrazne prispeli k rozdeleniu Slovenska a k zostreniu situácie v spoločnosti. Napätá atmosféra napokon vyústila až do bezprecedentného útoku na predsedu vlády Slovenskej republiky. Ťažko sa potom čudovať, ak dnes rovnaké heslá na námestiach ako v zime a na jar tohto roka vzbudzujú vo vládnej koalícii a u jej voličov reakcie, ktoré by sa za bežných okolností možno zdali prehnané. No s čerstvou a tragickou skúsenosťou s atentátom sú jednoducho pochopiteľné. Veľmi by som si želal, aby sa politici znovu vrátili predovšetkým k práci pre ľudí. Ak budeme viesť znovu vecné a možno aj politicky náruživé debaty o lepšom dôchodkovom zabezpečení, rýchlejšej výstavbe ciest, kvalitnejšom zdravotníctve či školstve, bezpečných a zdravých potravinách, možno to vo finále prinesie výsledok v podobe lepšieho života na Slovensku. Ak však ostanú politické strany v osobnej, nekonštruktívnej či neraz až nenávisnej polohe, vytúžený pokoj sa Slovensku bude zbytočne vzdialovať. Ako prezident a hlava štátu vždy zasiahnem, ak je alebo bude ohrozený právny štát, ak hrozí ústavná kríza, alebo ak sa porušujú základné ľudské práva. Upozorňujem však jasne a dôrazne, že sa nikdy nedám vtiahnuť do vnútropolitického zápasu, ak by si to želala ktorákoľvek strana na našej politickej scéne. Naplňam program prezidenta ľudí a nie želania politických strán a ich lídrov. Preto sa už v najbližších dňoch stretnem s povereným predsedom Národnej rady aj s predsedom vlády Slovenskej republiky a potom postupne s ďalšími lídrami politických strán. Budem pozorne počúvať ich predstavy, ako vidia budúcnosť Slovenska a ako sú pripravení prispieť k tomu, čo bolo a ostalo mojim hlavným politickým poslaním,
prispieť čo najviac k zmiereniu slovenskej spoločnosti, pretože to dnes Slovensko súrne potrebuje. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.